Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov základných škôl a ukáže vám stavy prihlášok aj riešenie konfliktných situácií. Pri práci s prihláškami si všímajte ich stavy a označenia, ktoré sú nasledovné. Rozpracovaná, pripravená, neúplná, doplnená, v konflikte, podaná, zrušená. O tom, že na prihláške vznikol konflikt, príde zákonnému zástupcovi upozornenie v systéme e-prihlášky a zároveň dostane aj e-mailovú notifikáciu. Po prihlásení do systému e-prihlášky prejdite na podstránku Prihlášky našich žiakov. V hornej časti využite filter ročníkov a v rámci neho vyberte možnosť Prihlášky v konflikte. V tomto návode si riešenie ukážeme na príklade žiačky Evy. Do vyhľadávača v prihláškach napíšeme meno žiaka a zobrazíme si prihlášky, ktoré prišli od žiačky Evy. V prvom rade sa pozrieme na pôvod, ako bola prihláška podaná. Poznáme tieto možnosti. Elektronicky prihlášku podal zákonný zástupca priamo cez e-prihlášky, import zo školského informačného systému. Prihláška bola importovaná napríklad z EduPage. Papierovo. Prihlášku do systému nahrala základná škola. V týchto prihláškach sa viete zorientovať podľa príslušného označenia. Ako teda vyriešiť konflikt? Na vyriešenie konfliktu je nevyhnutné dospieť spoločne so zákonným zástupcom k tomu, ktorá prihláška je správna. V ďalšom pokračovaní procesu totiž môže zostať iba jedna. Ak má žiak v systéme napríklad 3 prihlášky, 2 z nich je potrebné zrušiť. Rozdiel medzi papierovou prihláškou alebo prihláškou importovanou zo školského informačného systému a elektronickou prihláškou zadanou priamo v systéme e-prihlášky je v benefitoch. Zákonný zástupca dostáva notifikácie o rozhodnutí, má prehľad o práci s prihláškou a môže podať odvolanie. Preto je vhodné používať e-prihlášku a snažiť sa dospieť k zhode tak, aby zostala práve elektronická prihláška. Pre jednoduchšie porovnávanie medzi prihláškami odporúčame otvoriť si ich v nových oknách a takto si pohodlne porovnať údaje. Typy konfliktov prihlášok a postup ich riešenia. Scenár 1. Údaje prihlášky sú rovnaké. Ak je medzi prihláškami zhoda, teda sú rovnaké osobné údaje žiaka, doplňujúce informácie o žiakovi, výber škôl a ich poradie, osobné údaje zákonných zástupcov, známky a súťaže, konflikt vyriešite jednoducho. Zrušíte duplicitné prihlášky a ponecháte elektronickú, aby zákonný zástupca využíval všetky benefity. Scenár 2. Údaje prihlášky sa líšia. Väčšinou ide o situáciu, keď sa rodič pri vyplňaní pomýlil alebo spravil preklep, napríklad v adrese. Ak riaditeľ vidí nezhodu v údajoch, napríklad je nesprávna adresa žiaka, alebo iné poradie vybraných škôl, dokonca iný výber škôl, kontaktujte zákonného zástupcu a overte správne údaje. Po dohode so zákonným zástupcom škola zruší vybrané nesprávne prihlášky. Až následne môže škola v prípade potreby upraviť údaje v prihláške, ako napríklad prílohy. Scenár 3. Prihlášky podali obaja zákonní zástupcovia a nie sú v zhode. Môže nastať aj situácia, keď prihlášky podali dvaja zákonní zástupcovia, ktorí sa nezhodnú a každý podal prihlášku na iné školy. V takom prípade sa musí riaditeľ obrátiť na zákonných zástupcov a vyzvať ich na dohodu. Ak sa po opakovaných vyzvaniach nedospeje k dohode obidvoch zákonných zástupcov, prihlášky ostávajú na základnej škole naďalej v konflikte, tak riaditeľ základnej školy nemôže pokračovať ďalej v procese odoslania správnej prihlášky na strednú školu. Riaditeľ základnej školy môže odporúčiť takýmto rodičom, aby podali prihlášku priamo na strednú školu. Po vyriešení konfliktu príde zákonnému zástupcovi notifikácia o tom, ako bol konflikt vyriešený. Ak sú konflikty vyriešené a údaje skontrolované, môžete prihlášku označiť ako skontrolovanú. Takúto prihlášku bude následne možné odoslať na strednú školu. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.